Po ročnej prestávke sa opäť do Novej Dubnice vrátila zaujímavá výstava, ktorá tu má už dlhoročnú tradíciu. Viacero organizácií tu priložilo ruku k dielu. V kultúrnej besede sa vytvorila výstava, na príprave ktorej sa podielalo viacero mestských organizácií. A rozhodne si bolo čo pozrieť. Sú tu ženy z Únie žien, ktoré výstavu robili. Výpestky doniesli všetky materské škôlky v Novej Dubnici. Zúčastnili sa takisto základné školy Novej Dubnice a takisto z Venuše, klub Venuša, to sú ženy s onkologickým ochorením. Budeme za chvíľku mať štvrťročnicu, jak vidíte, jablčka, výpestky zo záhrad, šikovné ruky našich žien nainštalovali výstavku, škôlky nám to tu prišli spestriť, ako to spestrujú každý rok. Súťažilo sa o výpestky, o jablčko, to ozdobovávali to ženy s ručnými prácami, trošku zveseliť. Primátor mesta Peter Marušinec privítal, že sa výstava opäť zorganizovala a ocenil prácu všetkých organizátorov. V prvom rade som rád, že po ročnej prestávke sa opäť zorganizovala táto výstava. Patrí veľká vďaka tým, ktorí naozaj priložili ruku k dielu. Taktiež som rád, že ľudia nestratili úplne záujem, ale je pravda, že tento rok je menej výpestkov a chcel by som touto cestou aj poprosiť záhradkárske osady a pestovateľov v záhradkárskych osadách, aby aj do budúceho roka naozaj tie svoje výpestky poskytli, aby sa s nimi pochválili a zúčastnili sa tejto novodubnickej súťaže. V jednej časti teda výstavy je vidieť aj rôzne kroje, tak aké sú to kroje alebo odkiaľ pochádzajú? No vzadu sú čierne kroje, ktoré sú staršie, ktoré sú ako vynosené, v podstate sú to kroje z okolia Trenčína. Je to detský kroj, dievčenský. Sú tam, je to kus histórie, zastiere sú napríklad okolo 1930 výšivky. Potom je tam kroj spod Tatier, nemáme presné určenie, bol zapožičaný, nemáme presné určenie. Spolupráca medzi mestom a jednotlivými organizáciami je už tradičná. Mesto dlhodobo prostredníctvom dotácie týmto organizáciám prispieva aj na organizovanie takýchto podujatí. No a musím povedať, že bez akýchkoľvek problémov komunikácia je a samozrejme tá podpora zo strany mesta vždycky je ochota a náklonnosť. Organizátori ďakujú všetkým vystavovateľom, ktorí priniesli svoje výpestky. Sme radi, že napriek tejto veľmi ťažkej dobe sa našlo takmer 30 vystavovateľov, ktorí boli ochotní a schopní nám doniesť svoje veci, jak na výstavu jablčka, tak na výstavu ručných prác. Primátor verí, že sa výstava v novom roku opäť vráti do vynovených priestorov kina Panorex. Tradične to sa vždy organizovalo v kine Panorex, kde tie priestory boli ďaleko väčšie aj na vystúpenie, ktoré mali detičky. Toto je zatiaľ taká alternatíva z dôvodu rekonštrukcie kina Panorex, takže ja pevne verím, že budúci rok sa táto súťaž už vráti opäť do priestorov kina.